Davida Rosa, Famous Primus od Santa Ferenza a cigánsky kapričo od Puka Krasbyho nám zazní v podaní ľudového súboru zložení Miroslava Čonková, Kristián Gašpar, Peter Minár, Julia Mušáková, Patrik Marton, Pavol Klavník, Kamil Hráček a Tomáš Váviček. Pripravil magister umenia Desider Ovach. Ja sa s vami pre túto chvíľu lúčim, dúfam, že sa vám dnešný koncert páčil a srdečne vás pozývam na ďalšie koncertné podujatia organizované našou školou.